patrí aj chalanom, aj trénerom, aj realizačnému týmu, takže bez nich by to nešlo, takže chcem na to prešiť. Tvoje želanie pred odchodom do Francúzska na šampionát? Tak nemať veľké oči, hlavne za to všetko bojovať a ak by to bol posledný do skupiny, to by bola fantázia. Ďakujem veľmi pekne. Marek, nielen tým výkonom reprezentácie, ale klubovým, si tým futbalistom roka, tak čo hovorí na tú momentálnu situáciu, čo treba urobiť, aby ste získali ten titul? Tak som rade vyhrať všetky 8 kôl, lebo si myslím, že Juventus tých bodov veľa nestratí, takže chcem pozerať na seba a vyhradiť čo najviac a dúfať teda, že Juventus stratí ešte nejaké bodov. Je na teba momentálne v tom Neapole taký najväčší tlak, odkedy tam hrávaš? Neviem, či najlepší, ale myslím si, že tento rok je veľmi úspešný, naozaj Neapol má taký futbal, takú radosť futbalu ešte nemám, naozaj za to dobre, čo som tam, tak sa hrá krásny futbal a užívame si ho, či už ja alebo chalani. Roky po tebe polujú európske veľkokluby, ponúkajú niekoľko desiatok miliónov za teba, tak čo si myslíš, ako to dopadne po tejto sezóne, či už ten titul získať alebo nie? Neviem, ťažko povedať, ja mám zmluvu s Neapolom, takže veľmi nad tým nerozmýšľam, som spokojný, kde som, ale uvidíme, čo bude, ale nejako nad tým nepremýšľam. Marek, pri tom výpočte úspechov sa zabudlo na jednu vec, že v počte troch titulov za sebou si dorovnal Dušana Titela, tak možno čo hovoríš na to, že už máš naozaj úplne všetky tie možné úspechy, aké sa len majú dať? Tak neviem, ja som taký, že som taká osoba, ktorá sa uspokojuje, takže asi budem dávať ďalšie ciele, už ma to veľmi všetko teší, ale budem robiť všetko preto, aby som sa ešte stále zlepšoval a možno získal ďalšie trofeje. Aby sme nezabudli, si aj rodine založený, tak ako vnímaš, že počas tých veľkonočných sviatkov teda riešiš všetko toto futbal okolo? Bohužiaľ to tak vyšlo, že dnes sme s rodinou na sviatky a týmto momentu by som sa im chcel poďakovať aj mojej žene, aj mojim deťom a škoda, že nie sme spolu. Marek, aj ti volal Zidane, ale že nebereš veľa neznáme čísla.